Jarovnice, Svinia, názvy týchto obcí by boli zrejme pre väčšinu Slovákov neznáme, nebyť tunajších najväčších rómskych osád na Slovensku. Sociálna časovaná bomba podľa viacerých má dlhodobé riešenie, v ktorom môže pomôcť aj vyšší územný celok. Úrad samosprávneho kraja by mal do budúcnosti zlepšiť svoju otvorenosť voči občanom. V hodnotení mimovládnej organizácie dosiahol len podpriemerné skóre. Verejnosť v Prešovskom kraji môže mať naozaj problém zúčastňovať sa na rozhodovaní a na kontrole toho, ako veci v samospráve fungujú. Samotnou kategóriou je cestovný ruch. Národný park Poloniny a Pieniny či desiatky hradov a krasových útvarov akoby zostávali v neviditeľnom tieni štítov Tatranského národného parku. Prešovský kraj má pritom na rozvoj turizmu jeden z najvyšších potenciálov na Slovensku. Ja nemôžem mať inú prioritu, ako je hospodárske oživenie a zamestnanosť tohto najzaostalejšieho regiónu, predovšetkým prostredníctvom rozvoja dopravnej infraštruktúry, podpory malého a stredného podnikania a fariem, ako aj cestovného ruchu a kúpeľníctva. Tento región potrebuje zmenu, pretože len zmena je šancou pre ďalší rozvoj tohto kraja.